Believe me, just watch. Takže čauko, moje meno je ITZintros a vás vítam u môjho ďalšieho tutoriálu. Už neviem, ktorý to je tutoriál. A ten tutoriál bude spočívať v tom, ako si stiahnuť GTA San Andreas zadarmo, proste len tak, ktorý len stiahnete a máte rovno úplne všetko. No, takže pôjdete na stránku, ktorá bude v popisu videa a budete na úložte, takže budete to vedieť určite sami stiahnuť, keďže ja som to hľadal nejaký ten program a stiahol som si to a urobil som to vám tak, že už rovno budete mať nainštalované. Takže tak, vy budete mať takúto vecičku, tu na čo tu je, rovno prostred fajfky. Tak, otvoríte si to a toto tu extrahujete na plochu. Keďže ja už to mám, no tak som to nechcel, tak malo by to vyzerať asi nejak takto. Keďže ja to hrám, tak. Tento prečínok, akože už ste si to extrahovali, hej. Dáte toto a tu nám máte samko. Vy budete mať asi tú istú verziu, čo ja. Čože je, počkajte, ja vám hneď poviem, aká to je verzia. To je 3.0.3.7. Takže tak. A vy budete už tu mať aj nejaké tie auta pomenené. I vlak, takže tak, vy už tu budete mať toto, napríklad tu BMWčko, alebo bike bude vyzerať tak. Ešte máte tu pomenené auta, no. Ešte viete. Napríklad tu máte Mustanga. Napríklad tu máte také husté, lenže táto textúra sa tu len bugla. Ale máte tu proste viac aut pomenených, vidíte tu máte napríklad Strik, Rušen takýto. Čiže československý asi sa mi zdá. No a tu máte Bullet ako za Aderas Bugatti Veyron, tak prepačte mi. No proste auto máte pomenené, tak. A ja vám ešte, no tak presne toto auto som nechcel ukázať, lebo je to úplná žiadka. No, a vy len kliknite na toto dvakrát a spustí sa vám to. Tak. A z tohto tutoriálu by to bolo všetko, tak zatím